Umenie rozhodovať sa správne v podnikaní. Dnes si budeme hovoriť o tejto téme. Ja vás všetkých pozdravujem a dnes tu nebudem rozprávať sama, pretože som si prizvala môjho vzácneho hostia, môjho klienta vo výkonnostnom coachingu, pána Drahuša Mizeráka, majiteľa firmy na 3D vizualizácie. Ďakujem pekne, Drahuš. A ja ďakujem. Prišiel. Ahojte. Tak, dnes budeme mať teda túto tému a ja by som sa teda na úvod predstavila pre tých, kto ma ešte nepoznáte. Moje meno je Jana Kuricová, som výkonnostná koučka a realitná mentorka a pomáham podnikateľom dosahovať ich ciele v biznise a nájsť ich prémiových klientov bez frustrácie cez výkonnostný coaching a realitný mentoring. Mám taktiež aj korporátny background, pretože som niekoľko rokov pracovala ako členka predstavenstva najväčšej firme na svete v oblasti nehnuteľností a taktiež celý život aj vo firmách, ktoré sú najväčšie na svete. A odtiaľ mám teda rôzne skúsenosti, a ktoré potom odovzdávam ďalej podnikateľom. A mám taktiež aj certifikáciu ACC, čiže môžem koučovať po celom svete, to medzinárodná certifikácia. Tak, toľko o mne. A teraz by som rada dala reč môjmu hosťovi, pánovi Drahušovi Mizerákovi, ktorý je majiteľ 3D firmy na 3D vizualizácie. A taktiež, Drahuš, teda prosím, predstav sa, čo robíš, kto sú tvoji klienti a ako im pomáhaš. Ďakujem, Janka. Moje meno je teda Drahoslav Mizerák a ako si spomenula, venujeme sa tvorbe fotorealistických 3D vizualizácií. V prvom rade pomáhame developerským spoločnostiam rozpredať ich nehnuteľnosti, častokrát ešte predtým, ako sú postavené. A to práve tou formou, že teda v rámci, respektíve formou tých 3D vizualizácií dokážeme nalákať tých správnych potenciálnych kupcov a tým pádom rozpredať tie nehnuteľnosti, častokrát ešte predtým, ako sú vôbec postavené. Ako ďalšieho klienta by som spomenul architektov, ktorým teda pomáhame prezentovať tie ich návrhy, ich nápady, ich koncovému klientu, čo v konečnom dôsledku zvyšuje ako keby, že profesionalitu toho architektonického štúdia. Super. Ďakujem veľmi pekne, Drahuš, za toto predstavenie. Tak my dnes sedíme tu kvôli téme, ktorá sa nazýva Umenie rozhodovať sa správne v podnikaní. A dnes sa bude teda k tomuto aj vyjadrovať v tejto téme môj hosť, Drahuš Mizerák. Takže, Drahuš, čo to pre teba znamená, toto umenie rozhodovať sa správne v podnikaní? Umenie rozhodovať sa správne v podnikaní pre mňa znamená hlavne to, čo si povedala, rozhodnúť sa správne. A rozhodnúť sa rýchlo. Rozhodnúť sa jednoducho nenechať tam priestor na to, aby sa nediala žiadna akcia, ako keby, hej, že teda ak vidím, že z nejakej strany ku mne niečo prichádza, tak jednoducho sa potrebujem postaviť, nezostať sedieť na gauči a ísť do toho, hej, pretože veľmi často sa mi ako keby potvrdzuje, že je obrovský rozdiel medzi tým, či zostanem doma sedieť na gauči, alebo jednoducho sa postavím a idem niekam niečo robiť. A na konci dňa je ten rozdiel medzi tými dvoma ľuďmi, medzi tým, ktorý tam zostal sedieť a medzi tým, ktorý tam nezostal sedieť, ale šiel a niečo robil, je na konci dňa je obrovský, až markantný. Takže z mojej strany asi toľko. Super, ďakujem pekne. Áno, veľmi dobre si povedal, Drahuš, ja sa veľmi stotožňujem, čo si povedal, že áno, tá akcia je veľmi dôležitá, hej, ľudia často a podnikatelia, však ja som výkonnostná koučka, takže často koučujem týchto podnikateľov, ktorí majú problém napríklad rozhodnúť sa, urobiť nejakú tú akciu, hej. A chcela by som k tomu povedať, že práve výsada tých úspešných ľudí je rozhodovať sa rýchle a idú do akcie, hej, idú do akcie a potom čakajú, hej, napríklad v nehnuteľnostiach, uvediem taký príklad, hej, neúspešný človek možno, hej, ktorý potom nebude mať ten finančný úspech napríklad s tými nehnuteľnosťami, tak on napríklad vidí nejakú potenciálnu príležitosť na kúpu nehnuteľnosti, ale on čaká a tak ďalej, hej, hoci je to dobré, hej, spĺňa to všetky parametre, ale nejako nejde do akcie, čaká, až príležitosť odíde, hej. No a úspešný ten urobí hneď akciu, vycíti tú správnu príležitosť a potom čaká, hej, kúpi a čaká. Takže opačný spôsob, hej. To je také znamenie, že vlastne úspešní ľudia
idú hneď do akcie, rozhodujú sa veľmi rýchle, hej, a práve tí neúspešní, tak, a ešte poviem tak, že úspešní ľudia rozhodujú sa rýchle a svoje rozhodnutia nemenia. A tí neúspešní ľudia práve, oni veľa čakajú, hej, neurobia tú akciu, rozhodujú sa veľmi pomaly a takisto tie rozhodnutia veľmi rýchlo menia. Hej, to sú také znamenia medzi úspešnými a neúspešnými. Takže toľko k tomu som ešte chcela povedať. A Drahuš, ja by som ti ešte teda dala otázočku, kde máš ty takú skúsenosť, hej, napríklad, že kde si sa ty napríklad rozhodoval, ale potom si šiel napríklad už rýchlo do akcie a vyplatilo sa ti to. No, mám viacero takých skúseností. Mám skúsenosti, kedy som to nespravil, ale mám skúsenosti aj, kedy som to spravil a vyplatilo sa mi to. A jednou z takýchto skúseností, ktorá sa mi vyplatila, je napríklad aj to, prečo tu sedím, ako som sa sem dostal a coaching s Jankou, pretože bola to vec, ktorú ja som ako keby, že v istom momente začal nad tým uvažovať, že som si uvedomil, že teda už prišiel ten správny čas na to, aby som nejakým spôsobom jednoducho zmenil to, čo robím, a ako som to robil doteraz a ako to budem robiť teraz. A nebolo to u mňa úplne zvykom sa rozhodovať nejakým spôsobom rýchlo, ale v tomto prípade z akéhokoľvek dôvodu som to spravil takmer tak rýchlo, že som lúskol. A urobil som veľmi dobre, pretože mi to automaticky začalo prinášať ako keby, že strašne veľa pozitív a strašne iné veci, aké sa mi diali dovtedy. A iné veci sa mi dejú teraz. Takže z môjho pohľadu to bolo v poslednej dlhšej dobe veľmi dobré, rýchle rozhodnutie. Ďakujem veľmi pekne, Drahuš, za tú pozitívnu referenciu. A ja by som sa ešte spýtala, čo konkrétne ti priniesol ten môj coaching? Zmenu myslenia, jednoznačne. Tak ako mám pocit, že som ako keby, že 8 rokov, čo podnikám, ako keby, že som spal. A zrazu som sa zobudil. A zistil som, že som 8 rokov jednoducho sedel, pracoval ako zamestnanec vo svojej firme. A prišiel som na to, že to ma ako keby, že nikam za tých 8 rokov nedoviedlo. Že zobuď sa, že treba riešiť iné veci, ako jednoducho sedieť pri počítači a vykonávať tú svoju prácu. Na to, aby som nejakým spôsobom dokázal posunúť seba, ten svoj biznis ďalej, aby ten biznis žil, pretože ak sa ten biznis žiadnym spôsobom nikam nehýbe, ale stojí, tak to znamená, že je niečo zlé. Že to nie je vec, ktorá funguje, to je vec, ktorá skôr nefunguje, keďže stagnuje. A biznis by mal teda rásť, posúvať sa a fungovať. Takže túto vec som si uvedomil a jednoducho začal som podnikať kroky k tomu a začal som sa na to úplne ináč pozerať. A pozerám sa na to teraz ako keby som sa oddialil z takého helikopter view a vidím oveľa viac vecí, ako som videl dovtedy. Že jednoducho viem, aké konkrétne akcie ma teraz čakajú, čo mám spraviť preto, aby som sa niekam dostal. Čo v porovnaní s tým obdobím predtým vlastne je úplne obrovský rozdiel, keďže vtedy som absolútne takéto veci neriešil, ani som vôbec netušil o nich, že by som mal riešiť. Ďakujem veľmi pekne za tú pozitívnu spätnú väzbu. To ma veľmi teší. Áno, a ty si hovoril, aj spomínal si, hej, že napríklad chcel si expandovať na zahraničné trhy, máte lepších prémiových klientov a tak ďalej. Hej, to bola tiež ako keby tá súčasť tej transformácie. Ja som vlastne odborník aj práve na tých prémiových klientov, prémiové služby, prémiové produkty, pretože tam je aj ten predaj, aj to nastavenie úplne iné. Hej, tam treba úplne iné informácie. Ja sama mám teda toho jedného z najúspešnejších mentorov na svete, volá sa Dan Lok z Kanady, takže podľa neho takisto ja mám veľmi kvalitné vzdelanie, ktoré potom môžem odozdávať mojim klientom, ako napríklad Drahuš, takže ďakujem ti veľmi pekne za to. Ja by som sa ešte opýtala, čo by si ty poradil tak podnikateľom, pretože áno, väčšinou mávajú tieto problémy s tým rozhodovaním, hej, a váhajú, ako keby stoja, prešlapujú na jednom mieste. Čo by si im poradil ohľadom tohto správneho rozhodovania sa? No, jednoducho
rozhodnúť sa akokoľvek, ale rozhodnúť sa, pretože myšlienka je tá prvá vec, ktorá ako keby, že naša myšlienka je tá prvá vec, ktorá nám potom určí, čo ďalej budeme robiť. Hej? Že keby som išiel napríklad na nákup a viem teda, že musím ísť na nákup, tak je to moja myšlienka, viem, že musím ísť na nákup, ale je na mne, či sa rozhodnem, že či tam potrebujem ísť, že musím tam ísť, alebo či tam chcem ísť. Hej? A v tom je veľmi veľký rozdiel. A keď tam musím ísť, jednoducho, že nie je to, že chcem, ale musím tam ísť, tak je veľmi dôležité, ako k tomu pristúpim, pretože potom tak aj bude vyzerať ten nákup samotný. Čiže v prvom rade musím rozmýšľať spôsobom, že ma to niekam dostane. Určite ma to dostane ďalej, ako keby som žiadnu akciu neurobil. A to je, myslím si, že z môjho pohľadu taký ako najzákladnejšia vec. Ďakujem veľmi pekne za tento vstup, Drahuš. No a v podstate dostávame sa k záveru nášho živého vysielania. My sa nachádzame inak v mojej kancelárii na Štrbskom plese, pretože práve som Drahuša koučovala vo výkonnostnom coachingu. A dala by som ti teda, Drahuš, takú poslednú otázku. Čo ty ponúkaš našim divákom? Hej, čo tak ponúkaš? Povedz kľudne. Akú hodnotu im vieš dať? Akú hodnotu ja viem dať vašim divákom? Áno. S tvojou firmou. Jednoducho snažíme sa pozerať na celý ten proces toho, ako keby, že nakupovania tých nehnuteľností a tak ďalej z pohľadu toho kupcu, lebo sami sme veľakrát boli kupcom a je veľký rozdiel, čo chce predávajúci ako keby, že ukázať tým kupcom, ale čo chce kúpec vidieť. Hej. Takže my jednoducho pozrime sa na to, čo chce ten kúpec vidieť, aby sme mu dokázali tú nehnuteľnosť predať a skombinujeme to s tým, čo ten predávajúci, čiže developer v tom prípade im chce ukázať. Hej. A takouto kombináciou vlastne dokážeme ako keby, že to zacieliť na tých a ukázať im to správne, aby ich to presvedčilo v tom, že toto je nehnuteľnosť, o ktorú sa idem zaujímať, o ktorú si neskôr aj kúpim pravdepodobne. Super. Čiže cez tieto 3D vizualizácie. Tak ďakujem veľmi pekne, Drahuš, aj to, že si sa zúčastnil v tomto živom vysielaní. Ďakujem aj divákov za sledovanie. Ja po toto živé vysielanie dám teda link na pána Drahuša Mizeráka. Keď vás to zaujalo, kľudne sa mu môžete ozvať aj ohľadom 3D vizualizácie, alebo či už iba tak v rámci networkingu obaja sme veľmi profesionálni networkeri, radi stretávame nových ľudí. Takže ďakujem veľmi pekne za sledovanie a prajem vám ešte nádherný deň.